V tomto videu sa pokúsime byť o krok bližšie k zabitiu draka v nekonečnej púšti. No takže, ako prvé, máme cobblestone generátor. Wow! I love it. Si získať full dia, nie? Hej, full dia. Ale to je dobré, že máme tento generátor. No veď, toto nám všetko urýchli. Proste ťažíme. OK, už môžeš ťažiť, hej? Yes, sir. Iba 2 železa? Počkaj, ja si im vyrobiť. Počkaj, tu mám drevo. Hej! Butterfly with zombie, brosky. A mám lopatu. Wow! I don't love lopatu. Ja ťažím piecok. Mne to nezaujíma. Máš uhlie? Nemám. Super, tu je Enderman, tu je Creeper. Idem k tebe, Alexukia. Please help me. Fakt, žereš toto meso zhnulé? Celý zhnulý. Yes, it's so good meat. That meat is Ja, so koľko ide po tebe kočier. Bro, please help me. Oh, mňam, that meat is so good. No, please. Počkaj, tak idem butterfly. OK. Butterfly with zombie. Jasne, idu po... Help me! Pomoc! Nemám ty chápa! More vedela, tak sa spamätaj. Alexukia, môžem ti dať čo povedať? No. Predaj. A tu sú. Ak sa mi kvôli tebe bugne PC, uvidíš. More! What the fuck? Ja ti More, dám. to spamätaj. Môžeš ísť naspäť. Ale držím mi to komp. Môžeš Dobre. ísť naspäť. Nie. Áno. Alexukia, poď sem. More, veď sa spamätaj. Ale sa už pamätaj! Tomu už mám full dia. Chod dole, veď nerob. Ja sa tu drem s pieskom. A ty už máš full dia. Počkaj. Kde mám to? Dokončili portál, trošku sa to laguje. Trošku viac.
ďalšiu časť pôjdeme už do Nedru a uvidíme, ako sa nám bude dariť a to je asi všetko. Čus! Mám 3 srdiečka. Ale... Tak to je asi všetko, tak čus! Creeper! Baka! Baka! Dobre, tak, za tebou. Čo? Zabije tých. Baka, za tebou! Za tebou! Ja! No reaction! No dobre, tak asi čus.